Sagan. Takže čus ľudia, toto je také informačné videjko. Chcel by som vám len povedať to, že mám konečne vlastné tričko, ktoré si môžete zakúpiť normálne na stránke. Zatiaľ si môže kúpiť toto tričko len 30 ľudí, takže len 30 ľudí môže mať toto tričko, takže ak chcete byť medzi 30, určite choďte na túto stránku a rýchlo ho kupujte. Je to česká stránka, stojí to 361 českých korún, v preklade na eurá to je 13 eur aj 36 centov. Podľa mňa táto cena je dosť dobrá na to, že to je kvalitné tričko, je tam vlastná podtlač. Ak si pyrotechnik, toto tričko nesmie chýbať u teba doma, určite ho musíš mať a ak máš na to len 20 dní, ak si to do 20 dní nekúpi 30 ľudí, tak toto tričko nikomu nepôjde. Takže ak chcete toto tričko, tak si to musí kúpiť presne 30 ľudí. Myslím si, že sa medzi vami 30 ľudí nájde, ktorí by chceli takéto tričko. Pyrotechnika nie je zločin. Spredu Pipo Pyrotechnik. Takže ak máš záujem o toto tričko, v popise videa máš link, klikni naň, daj kúpiť. Daj si veľkosť, všetko, akú chceš farbu, tričko ti príde domov, ak si ho objedná 30 ľudí, takže neváhaj a určite si ho daj do košíka, objednaj si ho, je na to 20 dní a ak si ho náhodou 30 ľudí nekúpi, tak dám to pre menej ľudí, dajme tomu, že bude si to musieť kúpiť iba 15 ľudí alebo 10, ale rátajte s tým, že ak to takto spravím, tak to tričko bude drahšie, takže myslím si, že 13 eur alebo 361 českých korún není tak veľa, poštové tam je pár centov a za takú cenu nekúpiš ani v čínskom obchode tričko. Takže ak ho chceš, www.merchmaster.cz/pipotriko, máš to v popisku, klikaj, kupuj a poprípade ak si ho kúpi 30 ľudí, pošli fotku, kľudne ju môžem zverejniť. To je všetko, ďakujem za pozretie a dúfam, že si ho kúpiš. Majte sa a čaute.